Ja si myslím, že je to výborná vec. Ja si myslím, že momentálne tá mediálna propaganda je veľmi silná a veľakrát v tých médiách sa podsúvajú polopravdy alebo až sa klame, by som povedal. Ostalo naozaj veľmi málo médií, kde sa dá povedať, že si túto úlohu stráženia, kontrolovania budú plniť. Tak myslím, že musí nastúpiť nejaká iniciatíva občianska alebo iná, ktorá to nahradí. Považujem to za normálne, veľmi užitočné a potrebné. Treba ich proste konfrontovať, treba tie fakty hovoriť, ale dôležité je, aby im ich potom aj niekto sprostredkoval. Lebo dokiaľ sa to bude diať ďaleko od politikov, tak oni sa tým nebudú cítiť konfrontovaní ani zasiahnutí. No, je to perfektná služba, perfektná možnosť, ak niečo také existuje, pretože človek nemá šancu ani priestor sledovať všetky rôzne diskusie a sledovať rôzne odpočty vlastne tých sľubov. Ja musím povedať, že som naozaj rada, že existujú iniciatívy, ktoré to robia, pretože bežný človek nemôže odkontrolovať úplne všetko, to je prosto nemožné. Takže je úplne super, že existujú iniciatívy, ktoré to robia, ktoré to ako keby tým občanom uľahčia. Nemám na to nejaké prostriedky, aby som na to dohliadal, ale môžu na to dohliadať nejaké mimovládne organizácie, ktorým ja dôverujem a ktorých to je práca. Takže vlastne ako keby komunikujem s tou mimovládkou a pýtam sa ich, že čo a ako, že či teda naplňajú to, čo slúbili, ale sám si neviem predstaviť, ako by som dával pozor na to, či tie sľuby naozaj plnia. Pomôžte nám po voľbách pozerať politikom na prsty. Podporte projekt Demagog.sk a my za vás dohliadneme na to, ako nová vláda plní svoje sľuby.